Kiti, no ahoj moja, počúvaj ma, neuveríš, kde ja som? Neuveríš, keď ti poviem, budeš prekvapkaná, jak to tá turecká káva. Ja som späť na Slovensku, a hovorím sebe, jak správna lichobežnička, nepôjdem ja rovno na východ, pôjdem do Prešporku na zámok. Takže som ti tu na zámku, musím povedať, že kúšok som sklamaná, pokúkaj, zás jak Sabinovská väža. Veže, co to zas? Sabinovské veže samé. A ešte aj bez hodziny, rozumieš, hodziny už takto zobral isto na sajitke do záložní, spokojný. No a co tu majú ešte? Takúto sochu, počúvaj, Svetopluka, kúknem na vaja, hneď som zapírená, nejdem ani pozerať na neho. No a co, musím ti povedať, že som spokojná, bo všade dobre, doma a normálne. A človek si aj v tým Anglicku uvedomil, že snáš bez kvášákov, bez marikyných vajec, to život není bombička, znáš jak. Takže tak, no a Strongbow už je aj doma, takže Jozef bude spokojný. Takže uvidíme na káve, moja zlatá, hej? Takže ceším.